Naša jednotka v silovom trojboji sa počas víkendu predstavila na súťaži v Trnave. Peter Herák aj na týchto pretekoch predviedol výbornú formu a v silnej konkurencii si vybojoval druhé miesto. Novomestský silový trojbojár Peter Herák má za sebou ďalšiu súťaž. Uplynulý víkend sa zúčastnil na medzinárodných pretekoch v mŕtvom ťahu pod názvom Victoria Cup, ktoré sa konali v Trnave. U 8. ročníka šampionátu sa zúčastnilo 54 pretekárov z celej Európy. Novomešťan sa predstavil v kategórii Masters, kde mu konkurovalo ďalších 7 pretekárov zo Slovenska, Rakúska a Poľska. Herák sa na túto súťaž nejako špeciálne nechystal, nakoľko je v prípravnej fáze na majstrovstvá sveta. Trnavský šampionát bol teda akýmsi malým testom jeho momentálnej výkonnosti. Novomestský pretekár bol so svojím výkonom veľmi spokojný, keďže mal všetky 3 pokusy platné. V tom prvom stavil na istotu a nechal si naložiť 210 kg, ktoré zvládol bez problémov. V druhom pokuse ho čakalo už 220 kg, no ani v tomto prípade nezaváhal a s činkou si hravo poradil. Rovnako bez najmenších ťažkostí sa Herák vysporiadal aj s poslednou váhou, a to 225 kg. Vďaka tomu zinkasoval 274 bodov, čo mu zaručilo striebornú medailu. Zlato si vybojoval pretekár z Ruska a bronzová priečka zostala súťažiacemu z Poľska. Trnavský šampionát bol Herákovou poslednou súťažou pred septembrovými majstrovstvami sveta, ktoré sa budú konať v Amerike. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.